Dnes sa budem rozprávať s majiteľkou dizajnového štúdia Danou Fialkovou na tému Trendy roku 2026. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ako som už spomenula, trendy 2026, aké teda sú? Čo by ste vypovedali? Trendy 2026 vlastne reflektujú viac menej a majú základ v trendoch 2025, o ktorých sme sa už spolu rozprávali. A to bola hlavne téma minimalizmus, ale ten minimalizmus sa ako keby posúva a preklapa trošku do takého jednoduchšieho, elegantného minimalizmu, pretože ten minimalizmus v predošlých rokoch, alebo teda v predošlom období bol postavený na takej hladkosti, čistote, čistých líniách, bielej, šedých odtieňoch a trošku studený. A teraz sa nám ten minimalizmus preklapa do teplých tónov, je založený na prírodných materiáloch. Povrchy sa zmenili z hladkých na štrukturované, veľmi prichádzajú do obľúby rôzne omietky v kombinácii s prírodnými materiálmi a veľkým základom týchto trendov je hra so svetlom a dôležitosť, ktoré to svetlo robí. A prichádzajú naozaj na scénu také tie zemité tóny, béžové, teplé a prírodné. Takže ten minimalizmus sa ako keby posunul do takej pohodlnej sféry a veľmi si zaklada na prírodzených materiáloch, nejakej remeselnej, dizajnovej výrobe, osobných veciach a odvoláva sa ako keby na emocionálny stav ľudí, ktorí v tom priestore alebo teda v tom interiéri žijú. Takže ten dizajn je teraz v tomto roku, by som povedala, taký viac osobný, príjemný a teplý. Takže naozaj tým najväčším trendom, alebo teda posunom v tomto roku je stále základ minimalizmu, ktorý sa začína veľmi prepájať s prírodou, s prírodnými materiálmi, ktoré prichádzajú na scénu a ustupuje nám tá biela, šedá, lesklá, hladká. Také tie studené odtiene nám idú absolútne do úzadia a naozaj tie interiéry v tomto roku, aj ten ich základ a trend tvorí prepojenie s konkrétnym človekom alebo s domovom a v kombinácii s prírodou a s nejakým tým teplým, krásnym zázemím. Tie zemité odtiene budú podľa mňa najväčším trendom tohto roka. V minulosti sme sa stretávali s tým, že teda niekto si kúpil nejakú jednu kuchyňu do interiéru, potom ich malo ešte 25 domácností vedľa a aj hore, aj dolu. Čiže možno dáva sa dnes dôraz aj na to, aby sme sa nebáli, aby sme boli takí odvážnejší, aby sme boli možno jedineční? Určite áno, to je vlastne základom toho prepojenia, ako som spomínala, v tom interiéri s tým konkrétnym človekom alebo osobnosťou, ktorá v ňom žije. Stále je základom toho a tvorí sa ten interiér na základe konkrétnej osobnosti, ktorá v tom domove bude žiť. A vždy je tam nejaký nosný prvok, ale teraz je skôr príznak na to, aby ten nosný prvok, ten extravagantnejší v danej miere, mal ako keby súvis a prepojenie s emocionálnym zázemím toho daného človeka, ktorý tam bude žiť. Čiže tá extravagantnejšia vec v tom minimalistickom, teplom interiéri je postavená na emócii toho daného človeka, takže tvorí ako keby ten nosný strom, ja tomu hovorím, tej osobnosti a ten domov s tou osobnosťou je prepojený. Takže vždy tam ten prvok aj v týchto trendoch, aj v tomto roku a bude to podľa mňa pokračovať ďalej, lebo konečne sme prišli k tomu, že naozaj je ten interiér prepojený s tým daným človekom alebo ľuďmi, ktorí v ňom žijú a prinesie tam taký ten wow efekt a tie zemité tóny a vlastne ten, lebo pôsobí to veľmi elegantne, ale tá teplá atmosféra a tá hra s tým svetlom, ktoré je veľmi podstatné, tomu dajú tú čerešničku na torte. Ako možno sa zmenilo to, ako ľudia vnímajú ten luxus a ten luxusný interiér a či sa vôbec niečo zmenilo? Zmenilo sa to veľmi tým, že aj je to vidieť aj teda na tých trendoch v roku 2025, už trošku aj 2026, že dnes ten luxus ako taký sa pretvoril trošku nie na tie výstredné a úplne extravagantné veci, ktorých bolo kedysi v tých interiéroch naozaj veľmi veľa, aby ste na prvý pohľad v tom interiéri videli, že je to luxusné, je to extravagantné a hovorí to teda aj o nejakej cenovke a dalo sa to veľmi jednoducho rozlišovať. Dneska je to položené na tom, že ten luxus je pretvorený do toho, že nie je úplne taký výrazný, ale ľudia investujú alebo do tých interiérov sa naozaj dávajú kvalitné materiály s dôrazom na udržateľnosť, na kvalitu, na dobu, ako dlho to vydrží, s tým, že sa používajú naozaj veľmi kvalitné aj techniky, aj materiály, ktoré tam sú a ten luxus sa zjemnil a trošku sa steplil, ale je to teda na tých povrchoch aj jednotlivých komponentov v tom danom interiéri veľmi cítiť, takže ten luxus sa by som povedala, nechcem povedať, že zoženštil, lebo to nie je to správne slovo, ale veľmi zjemnil, že dneska ten luxus vnímate viac na tej kvalite ako na tej výraznosti. Čo už by ste možno neodporúčili do interiéru v tomto roku alebo všeobecne aj do budúcnosti? Čo už nedávať? Ja by som povedala úprimne aj za seba a myslím si, že je to viac menej dané
extrémne veľa lesklých materiálov, veľa zrkadiel, pretože to sú veci, ktoré ten interiér dokážu veľmi skresliť, veľmi zvýrazniť, zobrať mu tú atmosféru, ktorá tam je. Dnes už naozaj ustupujú extrémne tie studené, chladné, výrazné, lesklé veci, od ktorých sa to svetlo odráža, keďže nielen dnes v tomto roku, ale aj do budúcna bude naozaj trendom ten minimalizmus proste zjemňovať, tak toto sú presne prvky, ktorí ten interiér zostrujú a dávajú mu trošku iný pohľad a pôsobia alebo spôsobujú to, že každý jeden človek, ktorý do toho interiéru vojde pri týchto lesklých, výrazných materiáloch, zrkadlových záležitostiach a tvrdom alebo studenom svetle majú iný pocit v tom priestore a nemá ten interiér ako keby takú svoju osobnosť a svoju dušu. Do akej miery sa možno dáva pozor aj na tú udržateľnosť? Do vysokej miery sa dáva pozor na udržateľnosť, práve preto aj veľmi prechádza a je trendom používať prírodné materiály, ktoré si síce vyžadujú trošku viac starostlivosti, ale o to viac to vracajú v tom, že naozaj sú jednak nadčasové, jednak extrémne dlho vydržia a vrátia vám to vlastne v tej kvalite a v tom období, tak ako to vidíte napríklad pri drevených parketách, ktoré sa prenášajú cez generácie. Že ostáva v tom tá duša a myšlienka a je tá udržateľnosť v dnešnej dobe aj s odkazom teda na celý svet veľmi dôležitá. Čo by ste odporúčili niekomu, kto si chce možno prerobiť tú domácnosť, ale nechce robiť úplne veľkú rekonštrukciu, možno nejakých zopár malých drobných prvkov, aby ju mal modernejšiu? Tým, že ustupujú v rámci toho minimalizmu ako keby úplne vyslovene prvky v rámci toho interiéru a nahradzajú sa tými osobnými vecami, ktoré majú aj nejakú funkčnosť, je to naozaj o tom, že pokiaľ nejdeme robiť extrémnu rekonštrukciu v interiéri, tak sa hráme s farbami, s povrchmi. Tento rok budú veľmi moderné tapety, napríklad hrá sa s textíliami, s látkami, s tými zemitými tónami, čiže niekedy v tom interiéri naozaj stačí ako keby vymeniť farbu alebo pridať na nejakú stenu dekoratívnu omietku, prírodný materiál alebo tapetu napríklad s nejakým zaujímavým dekorom alebo vzorom, keďže dneska tých tapiet je v ponuke naozaj veľmi veľa a musím povedať, že sú veľmi autentické a naozaj vyhrať sa s tými textíliami typu závesy, záclony, vankúše, pokrývky a tak ďalej. Dnes je to skôr v tom duchu, že ten interiér takto pôsobí teplo, pretože my v rámci toho žitia v tom priestore tam nám tie prvky ako keby sami popribúdajú už z toho citového a funkčného hľadiska. Čo sa vám z vášho osobného hľadiska najviac páči, čo možno aj vy odporúčate tým ľuďom ako majiteľka dizajnového štúdia? Mne sa veľmi páči, keď dokážeme v interiéri prepojiť, ja teda snažím sa to riešiť aj v rámci svojho osobného života, dokážeme prepojiť ako keby tú jednoduchosť s tou prírodou a funkčnosťou. Ja som človek, ktorý naozaj nemá rád veľmi výrazné vzory, veľmi tvrdé materiály, pretože ja časom zistujem to, že pokiaľ vy v tom priestore dlhodobo žijete, tak nejaký ten výrazný vzor alebo ten prvok, ak je vo veľkej ploche, tak vás začne ako keby rušiť a odvádza ten pokoj. A to je aj to, čo odporúčam, že ja mám veľmi rada, ak sa vytvorí interiér v rámci pekných, príjemných farieb, textílií, textúr a len niektorý prvok, či jedna stena, alebo príklad nejaká časť nábytku, alebo obraz je tá výrazná, ktorá vás vždy poteší, že v rámci toho kľudu to bude tá oáza, na ktorú keď sa pozriete, tak vám ten interiér proste dotvorí a trošku vám ho zveselí. Že naozaj hra s farbami a hra so svetlom je veľmi dôležitá a to odporúčam každému. A ja aj teda našim klientom hovorím, že nech nerozmýšľajú dopredu o tom, kde budú mať položenú sviečku alebo kvet, nakoľko je to presne o tom, že vy keď v tom interiéri začnete žiť a uvedomíte si, ako vám je dobre a čo vám chýba, tak si to tam tak prirodzene doplníte a na to je ten základ a tá kombinácia s tými prírodnými vecami veľmi dobrá. Ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor. Toto bola majiteľka dizajnového štúdia Dana Fialková. A ja ďakujem.